Mať investičnú nehnuteľnosť je skvelý pocit. Vidina pasívneho príjmu, ktorý vám chodí na účet, zatiaľ čo vy oddychujete. Ale realita samoprenajímateľov býva často iná. Namiesto pokoja riešite meškajúce platby. Namiesto oddychu dvíhate telefón o pokazenej pračke či sťažnostiach susedov. A najväčšia nočná mora? Strach, že po odchode nájomníka nájdete zdevastovaný byt a dlhy na energiách, ktoré vymažú váš zisk za celý rok. V ILP meníme prenajímanie z práce na skutočnú investíciu. Bez starosti a bez rizika. Základom bezpečného prenájmu nie je nájsť akéhokoľvek nájomníka, ale nájsť toho správneho. Ako to robíme? Máme prísny viacstupňový filter. Nespoliehame sa na prvý dojem. Každého záujemcu hĺbkovo preverujeme. Kontrolujeme registre dlžníkov a exekúcií, overujeme zamestnanie, príjem, referencie od predchádzajúcich prenajímateľov. Vďaka našej videoobhliadke si záujemca najprv pozrie byt digitálne a na fyzickú obhliadku berieme len vážnych a preverených ľudí. Vyberáme pre vás takých ľudí, ktorým by sme my sami zverili kľúče od vlastného bytu. Ale nájdením nájomníka naša práca nekončí. Ponúkame vám kompletnú správu nehnuteľnosti. Čo to znamená pre vás? Že na všetko sme tu my. Naša zmluva je pripravovaná realitnými právnikmi a dokáže vás chrániť pred vzniknutými škodami a neplatičmi. Ak sa v byte niečo pokazí, nevolajú vám, volajú nám a my zabezpečíme opravu. Dokonca vám pomôžeme s daňovým priznaním z prenájmu. Vy nemusíte robiť nič, len skontrolovať, či prišli peniaze. Bojíte sa, že byt ostane prázdny? Máme procesy nastavené tak, aby sme minimalizovali hluché obdobie. Ak sa blíži koniec zmluvy, komunikujeme v predstihu, aby sme zabezpečili plynulú výmenu a vy ste neprišli ani o jedno mesačné nájomné. A teraz to najdôležitejšie. Garancia, ktorú inde len tak nenájdete. Chceme, aby ste mali istotu dlhodobého príjmu, preto vám dávame verejný sľub. Ak nami nájdený nájomník odíde skôr ako do 12 mesiacov, nového nájomníka vám nájdeme zadarmo. Riziko výberu berieme na seba. Vy platíte za výsledok, ktorý trvá. Máte voľnú nehnuteľnosť alebo uvažujete o jej kúpe na investíciu? Zistite, za koľko sa dá reálne a bezpečne prenajať. Prečítajte si nižšie na webe detaily o našich balíkoch služieb alebo sa rovno objednajte na bezplatnú konzultáciu. Premeňte svoju nehnuteľnosť na bezstarostný pasívny príjem. Sme ILP, váš partner na bezpečný prenájom.